Ak hľadáte menej náročný výlet, tak ako dnes ja, tak toto video bude určite pre vás. Momentálne sa nachádzam na Modrom kameni, kde je jeden veľmi dobre známy hrad a určite ste už videli či už v mojich videách, pretože kedysi som tu spravil také, ja neviem, malé videjko, že som skúšal, že ako sa pracuje s videom a tak ďalej. A dosť často som ho aj fotil, takže nejaké tie fotky boli aj na Instagrame a povedal som si, že keďže zase som dnes vedel, ale zmenili sa mi plány a narýchlo som musel vymyslieť nejaké nové miesto, aby som vôbec niekam išiel a znova zase si niečo natočil. Nie, že by som musel, ale proste ma to baví a rád sa posúvam, ale to je mimo témy. Takže som si povedal, že toto miesto by som chcel natočiť a vyzeralo to dosť fádne všetko ráno, bola totálna hmla a v podstate nebolo vidieť ani na meter, tak som si predstavoval také zábery, že vyletím od hradu a bude sa to všetko zahaľovať do tej hmly a tak ďalej. A nakoniec som sem prišiel a tu je krásne jasno, hmla zostala tam dole v údolí a vyšlo mi krásne slnečko. Takže mám celkom radosť, dúfam, že zábery budú celkom aj pekné. Čo som videl na dronovi, tak sa mi to relatívne páčilo, ale to prezradí až počítač. No a ohľadne miesta, je to presne taká tá nedeľná klasika, že máte chuť niekam po tom obede vybehnúť a toto je presne to, že sem prídete priamo až autom. Môžete sa prejsť okolo hradu. Momentálne je tuším zavretý, lebo sa rekonštruuje. Aspoň to tomu nasvedčuje pod dookola hradu. Ale určite odporúčam, aby ste si vyšli aspoň sem hore, čo je kalvária a nie je to nič také náročné. Zabralo mi to tuším 10 minút a ja si tu proste vychutnám kávičku, vychutnám si ten výhľad a hlavne ten pokoj. No a určite ako ďalšie miesto, čo chcem spomenúť, tak sú Príbelce, pretože tam sa nachádza piesková baňa a už som ju niekoľkokrát fotil a zrovna bola ukázaná vlastne aj vo videu, kde som točil o Modrom kameni. Takže ak si dohľadáte to video, určite si to všetko všimnete, ale je to veľmi staré a vtedy som sa vlastne len učil, ako sa pracuje s tým videom a tak ďalej. A nevravím, že by som to teraz nejak extra vedel, ale myslím si, že tie zábery sú určite o mnoho lepšie a kvalitnejšie. A furt odbieham od témy, ale tak čo už je ráno, ešte nie som asi tak kvalitne prebraný, ako by som mal byť, ale tak no. To, čo som chcel povedať, je vlastne to, že v tej pieskovej bani som vlastne naposledy fotil ešte dodávku, keď som ju mal a viem, že mi vtedy prišlo strašne veľa otázok, kde sa to miesto nachádza, pretože je to dosť také fotogenické miesto. Tak som si povedal, už keď som nevedel dneska kam idem, že navštívim tieto dve miesta a skúsim to nejak zhrnúť na video. A tá piesková baňa je takisto tiež dostupná až autom, čiže dnešný výlet je povedzme taký americký, prídete autom, odfotíte, idete ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď sa mal blbostiach, na nič, radšej to ukončím a idem si dopiť kávu a presuniem sa ďalej. Takže zatiaľ, čau.